Čaute, vždy ma bavilo pozerať sa na portfólia iných investorov, ako je napríklad Joseph Carlson, alebo chalanisko, čo má kanál Dividendology a veľmi rád si pozriem aj Ryana Williamsa. U týchto investorov si vždy pauzne video a pozriem sa, čo nakupujú, čo práve predávajú a aké majú rozloženie svojho portfólia a svoju stratégiu. Niekedy pozriem aj českých alebo slovenských youtuberov, ale väčšina z nich svoje portfólia verejne buď ani neukazujú, alebo si musíš za to zaplatiť cez ich Patreon. Tí, čo ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja vám svoje portfólio ukazujem a zároveň aké sú moje kroky investovania a ako nad firmami uvažujem. Mám zmiešané portfólio z dividendových a z rastových firiem. Tie firmy, ktoré chcem držať dlhodobo, mi tvoria moju najväčšiu pozíciu, ako napríklad ASML, Očko, Nvidia, SoFi alebo taký Google a Vici Properties. No a tie, ktoré mám na krátkodobé držanie a zároveň sú najviac rizikové, tam mám to zastúpenie najmenšie, ako napríklad taký Uber, Enphase Energy alebo Celsius. Pri nejakom väčšom poklese trhu by som tie najslabšie jedince aj odpredal a nakúpil za ne radšej väčšie kvality. Diversifikované to už asi ani lepšie mať nemôžem, však vidíš sám, ako som rovnomerne zainvestovaný. Podobne som rozložený aj v rôznych sektoroch, no a moja stratégia je veľmi jednoduchá, snažím sa hľadať monopoly s konkurenčnou výhodou a s rastúcim free cash flowom. A nech som teda transparentný, tak tieto moje pozície sú úplne totožné s mojím reálnym účtom. Tam mám dokopy dve portfólia, prvé z nich je práve to, na ktoré sa teraz pozeráš. Toto je dolarový účet, čisto zložené len z amerických firiem, ktoré vyplácajú teda aj dividendu v dolároch. No a moje druhé portfólio je na eurovom účte a tam mám zase týchto troch mušketierov: ASML, Louis Vuitton Moet Hennessy a Novo Nordisk. Okrem toho tu mám aj nejaké ETF-ka, ktoré chcem v najbližšej dobe viacej rozširovať. Jedno z nich mi tvorí taký základný pilier, je to investícia do celého sveta. No a druhé rozloženie ETF-iek vyzerá nejako takto. Mám tam rozvíjajúce sa trhy, semikonduktor spoločnosti, ETF-ko čisto sústredené na Mexiko, no a snažím sa pomaly diverzifikovať už aj do Bitcoinu. No a ešte viac sa mi ľúbi, keď sa môžem takto poprehrabovať v portfóliách super investorov. Títo investori musia každý kvartál svoje portfólia, no a svoje nákupy, svoje predaje aj verejne ukázať a teda reportovať ich celému svetu, keďže spravujú miliardy dolárov svojim klientom. Popravde som si pozrel každé jedno portfólio z týchto všetkých super investorov, čo tu vidíš. No a veľmi ma baví študovať ten ich príbeh, čo je za tým, čo nakupujú a čo redukujú z ich investícií. Či majú nejaké koncentrované portfólia, alebo na môj vkus až príliš diverzifikované. No a z tohoto si beriem takú inšpiráciu, čo hýbe trhmi a čo je teraz populárne. No a zo pár takýchto čerešničiek na torte som vybral nielen pre mňa, ale aj pre teba. A ak by som si musel jedno z nich vybrať a mal by som takú podmienku, že do jedného z nich musím investovať, tak ti ukážem, do ktorého by to bolo. Nemôžem určite začať žiadnym iným ako portfóliom od Billa Gatesa a Melindy. No a dokopy tam má 24 titulov, patrí to medzi také stredné portfólio, vo väčšine prípadov tu majú investori 50 až 100 firiem. Celková hodnota tohto portfólia je 42 miliard. Títo dvaja teda sú majitelia takéhoto veľkého portfólia, no ale polovička tohto portfólia má naozaj veľmi nízke zastúpenie, ani nie pod 1%. Najdôležitejšie tam je teda tých prvých 10 firiem a toto portfólio považujem za také dobré spanie. Najväčšie zastúpenie tu má Microsoft, Berkshire Hathaway, Waste Management, Canadian Railway, no a také firmičky, pri ktorých môžeš úplne v pohode spať, ako Caterpillar, Deere Company. Len týchto prvých 6 firiem mu tvorí vlastne takých 80% celkového portfólia. Kebyže si to ešte prekliknem na posledné aktivity, tak v poslednom kvartáli nakupoval McDonald, veľmi máličko tam redukoval Microsoft, cez 11% redukoval pozíciu u Berkshire Hathaway. No a ak by som bol ročníkovo staršia osoba, mám nejaké peniaze na účte a chcel by som mať pokojný spánok, tak by to bolo práve vďaka takýmto prvým top 6 firmám, ktoré má Bill and Melinda Gates Foundation v portfóliu, najlepší výber. Druhý super investor, ktorého mám veľmi rád, je Terry Smith. Dokopy tam má 38 pozícií a portfólio má hodnotu 23 miliard. No a keď sa pozrieš na tie prvé firmy, dáme tomu tých prvých 10, tak väčšina z nich sú veľmi známe mená. 11% mu tvorí Meta, je tam aj Microsoft, Stryker, Automatic Data Processing, pomerne veľkú časť portfólia mu tvorí aj Visa, Philip Morris a tak ďalej. Je tu aj napríklad Google. No a ľúbi sa mi, že to má také zmiešané, je tu medzi nimi aj Pepsi, Procter & Gamble, čiže má aj také defenzívne firmy, ale aj progresívne, technologické. Tento sympatiák vyzerá nejako takto. Popravde niekedy neviem, či sa na mňa usmieva alebo sa mračí. Je to taký oboj emocionálny pohľad. No, ale pointa je, že k nemu docela vzhliadam, má dobrú výkonnosť svojho portfólia a tento portfólio manažer sa riadi troma základnými krokmi. Nájsť dobrú spoločnosť, nepreplatiť za ňu a nerobiť nič. No a toto sa mi veľmi páči. Je to jednoduché povedať, ale ťažšie spraviť. No a v podstate to má výpovednú hodnotu takú, že keď nakúpíš dobré firmy, také ako má on v portfóliu, za dobrú cenu a náhodou celý trh začne padať a budú padať aj tvoje spoločnosti, tak ich buď prikúp, alebo nerob proste nič. Jeho posledná aktivita v minulom kvartáli, tá bola docela pestrá, robil aj 2
nákupy a veľa predajov. Nakupoval také pre mňa menej známe firmy, sú to veľmi maličké pozície, no ale redukoval hádam aj 20 firiem. Kompletne odpredával taký Apple, Visa minus 16%, Microsoft minus 10%. Pri tomto treťom super portfóliu by som sa chcel už trocha pozastaviť. Toto je jeden z typov portfólia, ktoré mám najradšej. Je to super koncentrované portfólio, má v sebe len 9 firiem, hodnota toho portfólia je 770 miliónov, no len pozeraj na tie firmičky Google, Microsoft, Amazon, Visa. Je tam potom aj ratingová spoločnosť ako Moody's, Lam Research, no a Canadian Pacific. Je to railway monopol firma, pri ktorej sa veľmi dobre spí. No a kombinácia týchto firiem, teda okrem toho chartru, ten sa mi až tak nepáči, tak takto koncentrované silné portfólio málo kedy vídam. Sú to naložené špičky a topky a myslím si, že toto portfólio bude outperformovať sa 500. Kebyže pozrieme na posledné aktivity tohto portfólia, no tak nakupoval práve ten Canadian Pacific, čo tam prihodil do Microsoftu, nakupoval úplne novú pozíciu v Lam Research, no a z ostatných firiem si bral nejaké zisky. Ďalšie pre mňa docela zaujímavé portfólio je Hillman Value Fund. Kebyže si chcem prečítať v rýchlosti, aká je investičná stratégia, tak tu je celý ten popis. Každý super investor má toto napísané. Dokopy tam má 36 spoločností a celková hodnota portfólia je niečo cez 200 miliónov. Tak to sú práve tie známe dobré mená, ako je Disney, Amazon, Salesforce a v minulom videu aj spomínaný Diageo, no a je tam aj potom Microsoft, ASML, čo sa mi veľmi páči, a nejaké healthcare spoločnosti ako Bristol Myers Squibb alebo Pfizer. Pokiaľ som to dobre vyhľadal, tak toto portfólio vedie tento investor. No a páčia sa mi na ňom dve veci. Keď si všimneš, aké je tam percento rozloženia tohto portfólia, tak je to pomerne pekne diverzifikované. No a pokiaľ by som bol investor, ktorý sa už blíži ku svojmu dôchodku, tak toto sú práve firmy, v ktorých chcem byť zainvestovaný. Vidno, že investičná stratégia tohto fondu je skôr value play, čiže kupuje firmy, ktoré sú veľmi známe, konkurenčná výhoda je na mieste a sú aktuálne podhodnotené. Za mňa je to pekná stratégia, dobré portfólio, nemám čo tomu vytknúť. Môžete mi prosím vás niekto vysvetliť túto stratégiu portfólia? Tento investment management sa volá First Eagle, no a celková hodnota portfólia je cez 44 miliard, no ale tomuto vôbec nechápem. Portfóliu má cez 400 firiem, takže neviem, či tam nevidím tú pointu, alebo či mi niečo uniká, no ale tak rovno si nakúpim sa 500, tam je 500 firiem, za posledných 5 rokov mi to spravilo 83%, no a bez žiadnych ďalších poplatkov vybavené. Toto teda nie je moja šálka kávy, ja sa prikláňam radšej ku tým koncentrovaným portfóliám, no a keď už sa o ňom rozprávame, tak ti aj teraz ukážem môjho výhercu. Portfólio, ktoré by som si ja osobne vybral v hociakom veku, v hociakom štádiu môjho života, je od tohto gentlemana Christophera Hona. Pozri sa na tú krásu. 10 firiem, hodnota portfólia 42 miliard, no a pri takomto extrémne koncentrovanom portfóliu má firmičky crème de la crème. Prvé miesto mu tam tvorí GE Aerospace, pôsobí hlavne v komerčných sektoroch, kde vyrába motory pre komerčné lietadlá, no a má tam aj ďalšie štátne objednávky, no a toto mu musím nechať. Za jeden rok si cena akcie pripisuje cez 75%, no a keď si to prekliknem za posledných 5 rokov, 240% do plusu. Neviem, či má teda nejakú kryštálovú gulu, ale toto trafil krásne. Táto spoločnosť mu tam tvorí najväčšie percento, no a potom tie ostatné firmy, to sú topky z topiek. Ratingová spoločnosť Moody's spolu aj s S&P Global, do toho má aj Google číslo 1 a rovno aj druhý s trocha odlišným ticker symbolom. Veľké zastúpenie, až 12% mu tam tvorí Visa, no a potom tam má ďalší duopol Canadian Pacific, no a k nemu hneď si šupol aj Canadian National Railway. Čiže tá stratégia je úplne jasná. Zobrať si monopoly, duopoly, oligopoly, tieto vražebné kombinácie ako je Moody's, S&P Global, Google, Canadian Railway 1, Canadian Pacific 2, Microsoft, Visa, General Electric, topka. Keď sa prekliknem na tie jeho posledné aktivity, tak v podstate pridával Microsoft. Veľmi maličký nákup robil aj pri tejto firme Ferrioval. Je to španielská spoločnosť, ktorá pôsobí v infraštruktúre alebo teda v doprave, ale okrem toho ju vôbec nepoznám. No ale robil maličký odpredaj Google, spomínaného GE a Canadian National Railway. Z týchto všetkých portfólií, ktoré som ti teraz ukazoval, niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie, tak ten môj jasný výherca je práve Chris Hohn. Všetci z nás máme svoj vlastný štýl investovania, rovnako unikátny ho majú aj títo superinvestori. Čiže je tam pekná rôznorodosť a o tom je aj to investovanie. Keby mal každý investovať do toho, do čoho investuješ aj ty, tak by si tie firmy nikdy ani nekúpil, lebo by ich mal každý a nebol by tam žiaden upside. Preto ti nehovorím, do čoho máš investovať ty a rešpektujem iné investičné stratégie. No a na dnes by to bolo teda všetko. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a čoskoro sa vidíme v ďalšom videu. Čaute. S investovaním na finančných trhoch sú spojené riziká, budúci výnos nie je garantovaný a je s tým spojená možnosť, že hodnota vašej investície môže byť na konci obdobia nižšia alebo vyššia ako vaša pôvodná investícia. Informácie prezentované na tomto kanáli nie sú finančnou radou.